Vážení hostia, dobrovoľní hasiči, hasičky, milí mladí požiarníci, všetkých vás srdečne vítam v Senici na súťaži hasičských družstiev v Chodbovici, ktorá sa koná na základe putovného pohára riaditeľky prvej základnej školy. Dovolte mi čo najsrdečnejšie privítať našich milých hostí. Vítam medzi nami Zuzanu Hurbanisovú, riaditeľku okresného výboru dobrovoľnej požiarnej ochrany v Senici, pána Ivana Lindera, predsedu komisie mládeže okresného výboru dobrovoľnej požiarnej ochrany v Senici, pani Zuzanu Husárovú, za Slovenský Červený kríž a všetkých našich hostí, ktorí prišli na túto našu súťaž. Hlavným rozhodcom a zároveň veliteľom súťaže je Milan Černák z HZ Senica. Ďalej budú plniť úlohy rozhodcov členovia dobrovoľného hasičského zboru Senica po jednotlivých stanovišťach a štartovať bude Lubomír Pavelka z HZ Krupy, Marian Múdro z HZ